Dnes našu spoločnú hodinu začneme práve v pozícii v stoji, v pozícii hora. Položte svoje ruky na úroveň brucha a párkrát sa len nadýchnite a vydýchnite pod svoje dlane. Nechajte si po celý čas zavreté oči. Nič viac, nič menej. S nádychom vytiahnem ruky zo strán, okolo svojich uší, pozriem sa za nimi a s výdychom rolujem chrbát stavec po stavci až smerom dole. Nádych, opäť vyťahujem celé svoje telo, natiahnem sa ako veľký dlhý špagát a s výdychom opäť klesám naspäť do hlbokého predklonu. Poďme ešte párkrát, vytiahneme to hore, ruky až smerom hore do stropu a s výdychom naspäť zagulatím hlboký predklon. Nádych, vytiahnem to ešte raz. A s výdychom už položím dlane do podložky a začnem krčiť raz jedno a raz druhé koleno. Snažím sa trošku natiahnuť zadnú stranu svojich nôh, päty nechávam na podložke. Hlboký predklon. Nádych, pohľad pred seba, opäť výdych hlboký. Budem len striedať dve variácie, polovičného predklonu a hlbokého. V polovičnom nechám chrbát rovný a hlavu v predĺžení celého chrbátu a v hlbokom predklone chrbát zagulatím a hlavu posielam až ku svojim kolenám. Po celý čas mám nohy pokrčené v kolenách, dýcham. Len tam a späť. Položím ruky na svoje kolená, pozriem pred seba a začnem kolenami opisovať krúžky. Udržujem balans a stojím rovnomerne na obidvoch nohách. Pohľad do jedného bodu. Vymením smer krúženia. Dýcham. Zastabilizujem pomalinky pozíciu, hlboký predklon. Nádych, stavec po stavci, vyťahujem svoj trup, opäť rukami natiahnem sa smerom hore do neba, s výdychom ruky vedľa tela. Odkročím nohami širšie ako je moja podložka, položím dlaň na dlaň, budem krčiť kolená a prejdem do drepu. A s výdychom zatlačím panvu čo najviac dopredu a ruky vedľa svojho tela. Nádych, drep, s výdychom sa vrátim hore. Snažím sa kolena nevtláčať donútra, zadok klesá smerom dole. Upriamený pohľad opäť na jeden bod pred sebou. Dýcham. Položím dlane do podložky, prikročím nohami jemne bližšie, ľavú ruku nechám na zemi a pravá ruka cez hrudník sa vytiahne až smerom hore do neba. Vymením strany, pravá ruka na zemi, ľavá ruka cez hrudník až smerom hore do neba. Poďme ešte raz, pravá ruka, jemná rotácia až úplne hore. Pomaly položím obidve dlane do podložky a poprenášam len váhu zo strany na stranu. Raz do jednej, raz do druhej nohy. Nechávam päty stále na podložke v rámci svojich možností. Zatlačím do dlaní, vytlačím zadok ako najvyšší bod, pritiahnem nohy jemne k sebe, hlboký predklon. S nádychom stúpam stavec po stavci smerom hore, opäť ruky vyťahujem až okolo svojich uší. S výdychom pozícia hory, ruky vedľa tela. Prikročím dopredu svoje podložky, nádych, vytiahnem ruky hore, pozriem za nimi. S výdychom pravá noha odkročí dozadu, pozícia bojovníka číslo 1. Ruky nespájam, predné koleno pokrčené. Nádych, pozícia, kedy sú ruky okolo uší, pokrčené koleno a s výdychom vystriem predné koleno a pokrčím lakte do strán. Pevný stred, pevný chrbát, snažím sa nezakláňať, neprechádzam do krížov, do spodného chrbátu. Upriamený pohľad na jeden bod, zadná noha je vystretá, položená celým chodidlom do podložky, opieram sa aj o maličkovú hranu. Na chvíľku zastabilizujem pozíciu, postavím prednú nohu na špičku. Dýcham. Položím celé chodidlo do podložky, prikročím zadnou nohou vpred, pozícia hory. Nádych, vytiahnem ruky hore. S výdychom idem to isté, druhá strana, ľavá noha dozadu, ruky okolo svojich uší, predné koleno pokrčené a opäť rovnaká technika. Nádych, koleno pokrčené a ruky okolo uší. A s výdychom zatiahnem lakte do pokrčenia a vystriem prednú nohu. Pevné brucho, pevný chrbát. Ramena stále ďaleko od uší. Netlačím ich k hlave. Upriamený pohľad do jedného bodu.
Zotrvám v pozícii, postavím prednú nohu na špičku, čím pôjde päta vyššie, tým to bude lepšie. Položím celé chodidlo do podložky, prikročím zadnou nohou vpred, pozícia hory, ruky vedľa tela. Nádych, vytiahnem ruky hore, s výdychom hlboký predklon, hlava až ku kolená. Nádych, polovičný predklon, hlava v predĺžení, výdych, opäť hlboký predklon. Nádych, cestujem celým telom hore, pozriem sa medzi svoje dlane, s výdychom ruky vedľa tela. S nádychom odkročím opäť pravou nohou dozadu, do bojovníka číslo 2. S nádychom pravá ruka cez hrudník, dozadu pokrčí lakeť v úrovni svojho ramena a s výdychom sa vráti naspäť k ľavej ruke. Nohy sú úplne zafixované, panva sa nepohybuje, pracujeme vo vrchnej časti svojho tela. Upriamený pohľad na prednú ruku, nezakláňam sa, nepredkláňam. Len pravá ruka cestuje, rotácia cez hrudník až dozadu do pokrčeného lakťu. Na chvíľočku podržím pozíciu, predná noha na špičku, môžem ísť svojou panvou trochu nižšie, o centimeter, o 2. Položím predné chodidlo do podložky, opäť prikročím zadnou nohou vpred. Nádych, vytiahnem ruky hore, s výdychom len voľne vedľa tela. Odkročím tentokrát ľavou nohou, rovnaký bojovník číslo 2 na druhú stranu. Nádych, pôjde opäť ľavá ruka cez hrudník až dozadu do pokrčeného lakťu a s výdychom sa vráti naspäť k prednej ruke. Snažím sa obidve ruky nechávať v úrovni svojich ramien, nevyťahujem ich vysoko k ušiam. Mám pevný stred, pevný chrbát. Upriamený pohľad do jedného bodu. Predné koleno priamo nad členkom, nevtáčam ho donútra. Zastabilizujem, postavím prednú nohu na špičku, päta nech ide najvyššie, ako sa vám len dá. Položím predné chodidlo do podložky, prikročím zadnou nohou vpred, hora. Nádych, vytiahnem ruky hore, s výdychom hlboký predklon. Nádych, polovičný predklon, ruky na stehná, do zeme. Výdych, opäť hlboký. Nádych, vytiahnem celé telo hore, s výdychom opäť hlboký predklon. Nádych, polovičný predklon, pohľad do zeme, hlava v predĺžení celého chrbátu. A opäť sa len vytiahnem hore, pozriem medzi dlane, ruky vedľa tela. Položím dlaň na dlaň, otočím pravú špičku doprava a začnem len zakopávať pravou rovnou nohou dozadu a hore. Snažím sa nohu nepoložiť do podložky, upriamený pohľad do jedného bodu, balančná pozícia. Dýcham. Pracujem cez sedací sval, pracujem cez stehno svojej pravej nohy. Zastabilizujem, prejdem do pozície lastovičky. Panva sa pozerá smerom dole do zeme. Päta pravej nohy je flexnutá dozadu. Noha je len v predĺžení od sedacieho svalu cez chrbát. Položím pravú špičku do podložky za seba, ruky okolo uší, pozícia vysokého výpadu. Dokročím zadnou nohou vpred, pozícia hory. Nádych, vytiahnem ruky hore, s výdychom zagulatím chrbát, hlboký predklon. Nádych, polovičný predklon a opäť hlboký. Nádych, vytiahnem celé telo hore, pozriem sa za dlaňami. S výdychom opäť hlboký predklon. Nádych, polovičný, hlava v predĺžení. Výdych, zagulatím. Nádych, cestujem celým telom hore, pozriem sa za dlaňami. Ruky vedľa tela. Idem to isté, druhá strana. Ľavú špičku vytočím jemne doľava a idem len zakopávať ľavou nohou dozadu a hore. Nohu opäť nepoložím, zostáva pár centimetrov nad zemou. Upriamený pohľad, snažím sa nepredkláňať ani nezakláňať svoj trup. Dýcham. Otočím pánvu smerom dole, rozťahnem ruky do strán, flexnem chodidlo cez pätu dozadu, noha je len v predĺžení celého chrbátu. Môj pohľad smeruje do zeme. Ľavú špičku položím čo najďalej za mňa, ruky okolo svojich uší, pozícia vysokého výpadu.
Dokročím zadnou nohou vpred, pozícia hory. Nádych, vytiahnem ruky okolo uší, s výdychom hlboký predklon. Nádych, polovičný predklon a opäť hlboký. Nádych, stavec po stavci, cestujem smerom hore. S výdychom zostávam v pozícii stolička. Chrbát jemne naklonený dopredu, opäť hlava je v predĺžení celej chrbtice. S nádychom ruky okolo uší a s výdychom pokrčím lakte do strán. Ruky sú aktívne až do končekov prstov, kolona jemne pokrčené na šírku tvojich panvových kostí. Pohľad do zeme. Stojím na celých chodidlách, aj v petách, aj v špičkách. Zastabilizujem, vyťahnem ruky hore, s výdychom hlboký predklon, položím dlane do podložky a pokrčím raz jedno a raz druhé koleno. Snažím sa opäť vystrečovať zadnú stranu svojich nôh. Opäť len dýcham. Odkročím jednou aj druhou nohou dozadu do podložky. Dosadnem do pozície balásana. Otočím dlane smerom hore. Nechávam kolená jemne do strán, aby moje brucho a môj hrudník mohol čo najviac klesať smerom dole do podložky. Tvár je uvoľnená, oči sú zavreté. Otočím dlane smerom naspäť, dole do podložky. Prehodím nohy dopredu, natiahnem ich, flexnem chodidlá, nádych ruky okolo uší, s výdychom ruky len položím vedľa svojho tela okolo svojich kolien a nechávam rovný predklon. Hlava opäť predĺžení celej chrbtice a snažím sa s rovným chrbátom prísť k svojim nohám čo najnižšie ako sa mi dá. Nezagulacujem chrbát. Ramena ďaleko od uší. Nádych, vytiahnem ruky hore. S výdychom zrotujem celé svoje telo doprava, pravú ruku pokrčím v lakti. Vrátim ruky dopredu a to isté ľavá strana. Budem len striedať, s nádychom vždy dopredu a s výdychom ruka prejde cez hrudník, pokrčí sa v lakti a môj pohľad smeruje za ňou. Rovný chrbát, pevný stred, nezakláňam ani nepredkláňam svoje telo. Natiahnem opäť ruky okolo uší a s výdychom po druhý krát iba predklon s rovným chrbátom. Opäť hlava v predĺžení celej chrbtice, flexnuté chodidla. Len dých. Posadím sa do stredu svojej podložky, nadýchnem sa a s výdychom sa položím celá do zeme. Pokrčím kolená k svojmu bruchu, k svojmu hrudníku a jemne sa len pohúpem zo strany na stranu. Premasírujem spodný chrbát, stavce na chrbáte. Položím päty do podložky, vytiahnem ruky smerom hore do neba, vytlačím panvu čo najvyššie ako dokážem, pozícia polovičného mostu. Schovám rebrá, spevním brušný sval, spevním stehná aj sedací sval. Naozaj veľmi pevná jangová pozícia, len zotrvám staticky v nej. Vrátim panvu naspäť do podložky, chodidlá opriem o seba, kolená do strán, ruky natiahnem okolo uší, pozícia motýlych krídiel. Len dých, nič viac. Pomaličky vrátim ruky vedľa svojho tela, opäť chytím kolená a pritlačím ich čo najbližšie k svojmu bruchu. Vytiahnem nohy smerom hore do neba, ruky okolo uší a s výdychom pokrčím kolená a hlavu pritiahnem čo najbližšie k ním. Nádychová verzia je vždy, keď sa naťahuje telo a s výdychom zatlačím na brucho, zatlačím na orgány. Opäť v rytme svojho dýchu. Nikam sa nemusím ponáhľať. Položím dlane do podložky, s nádychom prehodím svoje telo, aby kolená sa mohli položiť na svoje čelo. Špičky ukazujem smerom hore do neba.
Ruky zostávajú na spodnom chrbáte. Dýcham. Jednoduchšia pozícia pluhu. Položím dlane do podložky a stavec postavci klesám chrbátom do zeme. Nohy nechávam natiahnuté smerom hore do neba. Zakrúžim vo svojich členkoch prvej do jednej a potom aj do druhej strany. Pretlačím päty smerom hore. Pretlačím špičky. Ešte raz päty. Ešte raz špičky. Pomaly pokrčím práve koleno, pritiahnem hlavu najbližšie k nemu, ľavú nohu nechávam rovnú tesne nad podložkou. A len vymením nohy, to isté, len druhá strana. Ak potrebuješ, tú rovnú nohu môžeš položiť až do zeme, ak je to pre teba náročné. Poďme ešte raz, pravá strana. A ešte raz aj ľavá strana. Nohu pritláčam čo najbližšie k svojmu bruchu. A pomaly len s výdychom prechádzam do záverečnej pozície šavasany. Rozložím celé telo do podložky a točím dlane smerom hore. Zostávam v pozícii tak dlho, ako potrebujem. Vnímam svoj dých. Ak je to možné, dýchaj do brucha. Brušný dých je veľmi relaxačný, uvoľňujúci. Pomôže ti ešte viac práve položiť telo do podložky, do matky zem. Ďakujem za tvoju energiu, za tvoj čas, za to, že opäť chceš viac od seba, od svojho zdravia, od svojej psychiky. Namaste.